Tak vás srdečnú lásku vítam v mene Pána Ježiša všetkých. Tak ďaká Pánu Ježišovi, že chcete počuť Božie slovo, že chcete počuť Boží hlas, aby sme sa upevnili vo viere, aby sme rástli vo viere v nášho Pána Ježiša Krista. Aby nezašla naša viera, aby sme u ní neprišli, nedali sa oklamať nepriateľovi, tomuto svetu. Aby sme neišli za tým, čo nám svet dáva, ale za tým, čo nám Boh dáva. Aby sme my uvideli, že to, čo Boh nám prináša, to, čo Boh nám ponúka, je oveľa, oveľa lepšie, ako to, čo nám môže dať svet. Ale my tomu musíme uveriť. A naša viera prichádza len vtedy, keď my počúvame Božie slovo. Keď my počúvame to, čo nám Boh hovorí, cez svoje slovo. Lebo Boh bude k tebe hovoriť len cez svoje slovo. Nesnaž sa počuť Boží hlas voľako ináč. Ale začni čítať Božie slovo. A nauč sa počuť Boží hlas. Z toho slova, ktoré je napísané. Stadiaľ sa nauč počúvať Boží hlas. Aby si poznal toho jediného pravého Boha a toho, ktorého poslal Ježiša Krista. A mal skrze toto poznanie tohto Boha večný život. Aby sa mohol spojiť s týmto Bohom. Stvoriteľom, záchrancom, spasiteľom. A to sa jediný spôsob, ako to môžeš mať, ako sa to môže udiať v živote človeka je, že ty počúvaš Božie slovo a veríš Božiemu slovu a potom naplňaš to slovo vo svojom živote. Ak my počúvame slovo Pána Ježiša Krista, alebo hovoríme, že my veríme v Pána Ježiša Krista, a aj počúvame jeho slovo, ale nenapĺňame ho, nečiníme ho, tak potom nemáme život. Nepoznáme Boha. Nemáme s ním ani vzťah. A nemáme potom ani miesto u neho pripravené. Ale ten, kto hľadá Boha, ten, kto túži ho poznať viac, ten, kto verí Božiemu slovu, ten, kto verí tomu, čo Boh hovoril cez svoje slovo. A ty veríš tomu a naplňaš to, tak vtedy si ty buduješ ten vzťah s Bohom a pripravuješ, je ti pripravené aj miesto u neho doma. Lebo Boh vidí tvoje srdce, vidí tvoju vieru, vidí tvoju túžbu, že ty ho chceš spoznať viac a on sa ti dá spoznať viac. Až tak sa ti dá spoznať, že budeš môcť s ním bývať. On ťa príjme do svojho domu. On ťa príjme do svojho kráľovstva. Ale to, čo musíme my robiť, my ľudia tu na zemi musíme urobiť to, že my ho chceme spoznať. Nijako ináč ho nemôžeme spoznať. Len cez jeho slovo. Boh to takto vo svojej múdrosti zariadil, urobil to takto, rozhodol sa to takto urobiť, že iný spôsob, ako ho spoznať, ako sa k nemu dostať, ako sa k nemu priblížiť, neexistuje, len cez jeho slovo. A tým slovom, o ktorom hovoríme, je Pán Ježiš Kristus. On je to slovo. On to slovo zjavuje, on to slovo aj prináša, on to slovo hovorí. Lebo on je ten, ktorý bol poslaný od Otca, aby sme my boli zachránení, aby sme mohli spoznať Boha, mať odpustené hriechy, prijať ten život, ktorý nám Boh Otec ponúka, ten život s ním v tom jeho kráľovstve. Tam, na tom mieste, kde on býva. Budem sa modliť. Prosíme ťa, nebeský Otče, v mene Pána Ježiša Krista, milosť. Zmiluj sa nad nami a daj nám porozumieť tvojmu slovu aj dnes. Naše srdce, nech není zatvrdnuté, ale nech je pokorné. Lebo ty takým dávaš porozumieť svojmu slovu, ktorí majú pokorné srdce. Prosíme ťa, pomôž nám v tomto. Buď nám milostivý. Zmiluj sa nad nami. Nech môžeme bývať s tebou na veky. Nech môžeme sa s tebou spojiť, stretnúť sa s tebou a žiť s tebou tam, kde si ty. V tej tvojej sláve, v tej tvojej láske. Tak ťa prosím aj teraz, Otecko, mene Pána Ježiša Krista. Prosím, pomôž každému jednému z nás dostať sa bližšie k tebe. Poznať ťa viac skrze tvojho Syna Ježiša Krista. Amen.
Otvorte si Božie slovo v Jánovom evanjeliu, 8. kapitola, budem čítať do 31. verša. Vtedy povedal Ježiš Židom, ktorí mu uverili: keď vy zostanete v mojom slove, v pravde ste mojimi učeníkmi a poznáte pravdu a pravda vás vyslobodí. Odpovedali mu: seme Abrahámov sme a nikdy sme nikomu neslúžili. Jako ty teda hovoríš, že vraj budete slobodní? Ježiš im odpovedal: ámeň, ámeň vám hovorím, že každý, kto činí hriech, je sluhom hriechu. A sluha nezostáva v dome na veky. Syn zostáva na veky. Teda, keď vás syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Pán Ježiš hovorí tým, ktorí uverili v Neho. A ja aj ty, ak si tu pripojený, tak sa hlásiš pánovi Ježišovi a hovorí, že veríš v Neho. A takže pán Ježiš hovorí, nie aj tebe hovorí tieto slova. A keď on hovorí voľaké slova, tak on má svoj dôvod, prečo to hovorí. A to nie je na naše zlé, ale na naše, práve na naše dobré. Keď pán Ježiš hovorí tieto slova tým, ktorým uverili, tak on myslel na dobré pre nich. On chcel, aby boli slobodní od hriechov. Ale oni mali také nerozumné srdce. Oni hovorili, že my sme nikomu neslúžili. My sme nikomu neboli otrokmi. Ako ty hovoríš, že budeme slobodní? A Ježiš im tam vysvetľuje potom, že ten, kto činí hriech, kto robí hriech, je otrokom hriechu. Alebo sluhom hriechu. A ten, kto robí hriech, nezostáva v dome, alebo sluha, alebo otrok, nezostáva v dome na veky. Syn zostáva v dome na veky. Syn je ten, ktorý slúži otcovi. Syn je ten, ktorý poslúcha otca. Ktorý sa riadi podľa jeho slova. A keď pán Ježiš hovorí na tomto mieste, že zostaňte v mojom slove, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí, tak tým nám chce povedať, že akým spôsobom my môžeme byť oslobodení od hriechu, od vzbúry voči Bohu, od neposlušnosti voči Bohu, od toho, čo nás oddeluje od Boha a čo nás odťahuje od Boha. Aby sme nie boli jeho synmi, alebo jeho priateľmi, ale aby sme boli jeho nepriateľmi. Lebo keď my hrešíme, tak sa stávame nepriateľmi Božími. Ideme proti Bohu, sme v zbure proti Bohu. A teda pán Ježiš tam hovorí, že keď vás syn vyslobodí, budete skutočne slobodní. Syn zostáva v dome na veky. Syn nie je v zbure voči otcovi. Pán Ježiš nie je v zbure voči Bohu otcovi. Ale on je poslušný otcovi. A preto keď my zostaneme v jeho slovách, v slovách Pána Ježiša Krista, tak vtedy my sa stávame slobodní, pretože my spoznáme pravdu o Bohu, Otcovi. A tá pravda je, že on nás miluje, že nám odpúšťa všetky naše hriechy a že nás prijíma za svoje deti, za svojich synov a za svoje dcery. Chce, aby sme mali jeho lásku a chce, aby sme zostávali v tejto jeho láske. A zostávať v jeho láske môžeme len vtedy, keď sme jeho synmi. A synmi sme vtedy, keď my ho poslúchame, keď my ho nasledujeme, keď my robíme to, čo sa jemu ľúbi. Aby sme mohli potom bývať s ním naveky v tom jeho dome. Preto pán Ježiš hovorí, že otrok, ten, ktorý otročí alebo robí hriech, je sluhom hriechu. A takýto človek nemôže zostávať v dome otcovom, alebo nemôže prísť k Bohu otcovi. A preto pán Ježiš povedal, že keď vás teda syn vyslobodí, keď vás syn zbaví tohto hriechu, tej vzbúry, tak budete skutočne slobodní. Keď príjmete to odpustenie, keď uveríte jeho slovám, a slovami ho môžeme uveriť len vtedy, keď ich počúvame, a keď zostávame v tých jeho slovách, vtedy my spoznávame pravdu o Bohu, že nám odpúšťa naše hriechy. Že nás nechce odsúdiť, ale nás chce zachrániť, že nás prijíma za svoje deti.
že nám dáva svoju lásku a že chce, aby sme zostali v jeho láske a žili s ním na veky v tom jeho kráľovstve. Toto je pravda, ktorú nám zjavuje Pán Ježiš Kristus, ktorý nám ukazuje Pán Ježiš, Syn Boží, a ktorá je zjavená v tom jeho učení, v tom jeho slove. Preto on hovorí tým, ktorí uverili v neho, že on prišiel od Boha, že on je Kristus, Mesiáš, poslaný od Boha. Záchranca. Tak on to týmto ľuďom hovorí, aby vlastne oni mohli byť zachránení. A hovorí to aj mne, aj tebe, to hovorí Pán Ježiš teraz. Ak my chceme byť zachránení, ak my máme byť zachránení, tak môžeme byť zachránení len vtedy, keď my veríme v Pána Ježiša Krista, a teda tá naša viera v Pána Ježiša Krista sa prejavuje tým, že my sa učíme od Neho, že my počúvame to Jeho slovo. A vtedy to Jeho slovo, keď my ho počúvame, príjmame ho, chceme ho naplňať, tak ono nás oslobodzuje od hriechu a smrti. Ono nás uvádza do pravdy a táto pravda nás oslobodzuje. A to pravdou je, že nás Boh, Otec, miluje a že nás chce mať za synov. A že nám dáva svoju lásku v Pánovi Ježišovi. A tá láska je nám zjavená cez to jeho slovo, cez Pána Ježiša Krista. Pán Ježiš v Jánovom evanjeliu v 14. kapitole hovorí takéto slova. 6. verš budem čítať. A Ježiš mu povedal, ja som cesta i pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz ho už znáte, aj ste ho videli. Ja som cesta, pravda i život. Nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. Nikto nemôže prísť k Otcovi, to znamená, nikto nemôže byť jeho synom alebo jeho dieťaťom len keď uverí vo mňa. A teda tí, ktorí veria vo mňa, tak oni sa musia učiť odo mňa. A musia sa učiť preto, aby poznali mňa. Aby poznali pravdu. Aby poznali mňa, lebo ja som cesta i pravda i život. Lebo len vtedy, keď ty poznáš Ježiša Krista, len tak sa dostaneš k Otcovi. Len tak sa dostaneš do toho Božieho príbytku, tam, kde býva Boh. Ako tu Pán Ježiš hovorí, že nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. To znamená tam, kde býva Otec, Boh. A to poznať Pána Ježiša Krista je poznať to jeho slovo, to jeho učenie. Poznáš Pána Ježiša Krista. Ak poznáš Pána Ježiša Krista, tak poznáš aj Otca. A poznáš si pravdu a si slobodný od hriechu. A prídeš k Otcovi. A dostaneš sa tam. Ježiš ťa tam dovedie. On ťa tam zoberie, on ťa tam poniesie. To poznanie tej pravdy, to spôsobí to, že to, čo ti zabraňuje k prísť nebeskému Otcovi, to, čo ti zabraňuje vojsť do toho, na to miesto, kde býva Boh, ktorý je svätý, tak on to odstráni. Lebo to, čo Pán Ježiš prišiel odstrániť, aby sme mohli bývať s Bohom, aby sme sa dostali k Bohu Otcovi, aby bol Boh našim Otcom, aby sa stal, tak to je práve hriech. Pán Ježiš prišiel, aby nás oslobodil od hriechu. A tá sloboda prichádza cez to spoznanie Pána Ježiša Krista. Preto sa pýtam, či poznáš Pána Ježiša Krista? Pán Ježiš tam v 13. kapitole 30. V 4. verši hovorí, nové prikázanie vám dávam, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. Predtým sme počuli, že Pán Ježiš povedal, že keď zostanete v mojom slove, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. Tu sme čítali v tej 14. kapitole, že ja som cesta i pravda i život. Poznáš Pána Ježiša Krista, spoznáš aj Otca, spoznáš si jeho lásku, spoznáš si, aký je Pán Ježiš, spoznáš si, že on miluje, že on je láska. Ak si spoznal, že Ježiš je láska, že on miluje, preto tú lásku aj dáva tým učeníkom. Tým, ktorí ho spoznávajú, tým, ktorí sa učia od neho, tak oni prijímajú tú jeho lásku. A tým spoznávajú Pána Ježiša Krista, Syna Božieho,
spoznávajú pravdu a potom aj spoznávajú aj nebeského Otca. A dvere do nebeského kráľovstva sa týmto učeníkom, tým, ktorí poznali Pána Ježiša Krista, ktorí poznali Otca, sú otvorené. Preto v tej 14. kapitole Pán Ježiš hovorí, že ja som cesta, pravda i život, nikto nepríde k Otcovi len skrze mňa. A potom tam v tom 8. verši hovorí, v 7. Keby ste boli mňa poznali, boli by ste poznali aj môjho Otca. Ale odteraz už znáte, aj ste ho videli. To hovorí tým učeníkom. Nám to takisto Pán Ježiš hovorí. Poznal si Otca. Len vtedy ho môžeš spoznať, keď si spoznal Syna. A Syna môžeš spoznať len cez jeho slovo, keď sa budeš učiť od neho. Poznáš pravdu, pravda ťa oslobodí. Pretože spoznáš, že ťa Boh Otec miluje, že On ťa miluje skrze svojho Syna Ježiša Krista, ti odpúšťa všetky svoje hriechy. Lebo taká je tá láska Božia, taká je tá láska Otcova, lebo láska odpúšťa každý hriech. A On ti túto lásku dáva a túži potom, aby si bol Jeho synom, aby si zostal v tejto Jeho láske a aby si potom býval s ním na veky. Aby si mohol vstúpiť do Jeho kráľovstva, aby sa mohol dostať do Jeho prítomnosti, do Jeho blízkosti. Aby si bol Jeho synom, lebo len Syn zostáva v dome na veky. A to synovstvo dostávame len skrze vieru v Pána Ježiša, keď sa učíme od Ježiša Krista. Keď príjmame tú pravdu, keď príjmame to slovo Pána Ježiša Krista do svojho srdca, do svojho vnútra a spoznávame Boha. Spoznávame, aká je tá Jeho láska veľká. Ako nás veľmi miluj. Ján vo svojom liste, v prvom liste Jánovom hovorí v 4. kapitole, tam hovorí takéto slovo, milovaní, milujme jedni druhých, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Ten, kto nemiluje, nepoznal Boha, pretože Boh je láska. Pán Ježiš povedal, keby ste boli mňa poznali, poznali by ste aj môjho Otca. Keď som sa ja spýtal, že či poznáš Pána Ježiša Krista, tak potom, ako hovorí, že poznáš, tak musíš poznať Jeho lásku. Musíš vedieť, ako On ťa miluje. Preto On tam dal taký príkaz. Nové prikázanie vám dal, aby ste sa milovali navzájom, tak ako som vás ja miloval, aby ste sa aj vy tak milovali navzájom. Ak si poznal tú lásku Pána Ježiša Krista, tak to poznal si ju preto, pretože si spoznal Pána Ježiša Krista a keď si ho spoznal, tak potom tú lásku máš v sebe a potom ho chceš aj dávať. Ale opačne, ak si nepoznal Pána Ježiša Krista, tak to preto, že si nepoznal Jeho lásku. A potom ho ani nemôžeš dávať, ani ho nebudeš dávať. A potom ale nemôžeš ani spoznať nebeského Otca a potom ale sa nemôžeš ani dostať k Nemu. Nemôžeš vstúpiť do Jeho kráľovstva. Lebo si nepoznal Boha. Do kráľovstva Božieho, do kráľovstva nebeského Otca, do kráľovstva Pána Ježiša Krista sa dostáva len ten, kto spoznal Boha. A tu sme čítali v tom liste Jánovom, že milovaní, milujme jedni druhý, pretože láska je z Boha a každý, kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Znáš Boha? Poznal si Boha? Poznal si, že On je láska? Toto je pravda, ktorú Pán Ježiš zjavuje cez svoje učenie, cez svoje slovo. A toto je tá pravda, ktorá ťa vyslobodzuje. To je to poznanie Boha Otca. To je to poznanie Pána Ježiša Krista. Že máme odpustené všetky naše hriechy. A že On nám túto svoju lásku dá. A potom chce, aby sme my v tejto láske zostávali. Ak sme ho prijali. Ak sme im prijali Pána Ježiša Krista. Ak sme im prijali odpustenie našich hriechov. Ak ty si prijal odpustenie, ak si uveril tomu a ak si prosil Boha o odpustenie, ak ti Boh odpúšťa tvoje hriechy a ty si to prijal teda, tak si prijal Jeho lásku. Ale potom On chce, aby si v tejto láske zostával a túto lásku aj potom aj dával. A odpúšťal aj ty svojim vinníkom. Lebo tým sa ukazuje, že si spoznal Pána Ježiša Krista, že si poznal pravdu a táto pravda ťa oslobodí.
to a pravda to je, že Boh je láska a že teda ty máš tejto láske zostáv. Ak chceš byť jeho synom, ak chceš byť, bývať na veky s ním v jeho kráľovstve, bez tejto lásky sa tam nikto nedostane. Toto je to, čo nám Pán Ježiš priniesol, čo nám zjavil a čo nám ukazuje cez svoje slovo. Keď hovorí, zostaňte moje slove, vtedy ste pravde moji učeníci, poznáte pravdu, pravda vás vyslobodí. A v tej 14. kapitole, teda v 13. kapitole Jánovho evanjelia hovorí, potom poznajú všetci, že ste moji učeníci, keď budete mať lásku medzi sebou. No budete mať lásku medzi sebou, lebo ste slobodní od hriechu. Lebo vy ste v tej láske moje. Vy žijete tú lásku moju, vy udávate tú lásku moju, lebo ste ju prijali. A vtedy sa naplňa aj to slovo, že ste poznali mňa, a keď ste poznali mňa, poznali ste môjho Otca. A dvere vlastne do kráľovstva Božieho sú vám otvorené. A ja vás tam dovediem. Ja vás tam privediem. Ja vás privediem k môjmu nebeskému Otcovi. Pretože ste jeho synovia, jeho dcéry. Lebo ste prijali jeho lásku a zostávate v jeho láske a rozdávate jeho lásku. Pán Ježiš hovorí v 15. kapitole Jánovho evanjelia, zostaňte v mojej láske. Ak budete ostriehať moje prikázania, zostaňte v mojej láske. Tak ako som ja ostrihal prikázania svojho Otca, zostávam v jeho láske. To je tá pravda, to je jeho slovo. Si v jeho slove. Zostávaš v jeho slove. Je jeho slovo v tebe vrité. Ak je v tebe jeho slovo vrité, tak je tam aj jeho láska vrita. Je aj jeho láska v tebe. A to je tá pravda, ktorá ťa oslobodí od hriechu. A spôsobuje, že hriech nemá na tebou moc. Hriech nemôže vládnuť v tvojom živote. Pretože ty si v tej láske Božej. Ty si pod Božou milosťou. Ty si pod Božou láskou a tá láska je to, čo ti prináša tú slobodu. Keď ty ju prijímaš od Pána Ježiša Krista cez to jeho slovo a keď ty ju potom aj dávaš. Vtedy to je pravda v tvojom živote. Keď my iba prijímame Božie slovo, to znamená, prijímame odpustenie a nedávame odpustenie, tak sa toto jeho slovo nenaplnilo v našom živote. Nestalo sa pravdou v nás. A preto nebudeme slobodní od hriechu. Sme stále otrokmi hriechu a nezostávame a nemôžeme, ako to Pán Ježiš povedal, nemôžeme zostať v dome Otcovom na veky. Syn zostáva na veky a syn je ten, ktorý poslúcha Otca, ktorý miluje Otca. To nám ukázal Pán Ježiš. Preto je dôležité počúvať to slovo Pána Ježiša Krista. Učiť sa od Neho. Takto my spoznávame, aká je Jeho láska. A tá Jeho láska nás vyslobodzuje a potom my tú lásku potom aj chceme dávať. Musíme ho dávať. Ak chceme teda vojsť do Nebeského kráľovstva. Prísť do tej Božej prítomnosti, spoznať Boha Otca. Spoznať sa s ním. Zostávať potom aj v ňom na veky. Kto miluje, narodil sa z Boha a zná Boha. Kto nemiluje, nepozná Boha, pretože Boh je láska. Zostávať Otcom na veky, zostávať v jeho kráľovstve, môže len ten, kto miluje, kto zostáva v tej láske. Pretože táto láska ťa oslobodila od hriechu. Od niečoho, čo ťa oddeluje od Boha. Čo ti zabranie sa dostať do jeho blízkosti. Čo ti zabranie byť s ním, s Bohom. Keď Adam s Evou zhrešili, tak oni sa začali skrývať pred Bohom. A báli sa. Prišiel strach do ich života. A to preto, že sa zbúrili proti Bohu, proti jeho slovu. Dovtedy žili vo vzťahu s Bohom. Chodili s Bohom, je napísané. Boh k ním prichádzal a oni spolu trávili spolu čas. Ale odkedy Adam s Evou neposlúchli Božie slovo, zbúrili sa proti Božiemu slovu, zbúrili sa proti tomu, čo
čo Boh povedal, tak v tej chvíli oni začali utekať pred Bohom a nechceli byť, nemohli byť, nie že nechceli, nemohli byť v jeho blízkosti, lebo sa báli. Strach ich odťahoval od Boha. Oddeloval ich od Boha. Lebo keď my hrešíme, tak vtedy prichádza strach do nášho života. Strach zo smrti. Že sme urobili volačo, za čo si zaslúžime smrť. Ale keď prišiel Pán Ježiš, on nás oslobodil od hriechu, a teda nás aj oslobodil aj od strachu zo smrti. Zo strachu z trestu za našu vinu, za náš hriech. A spôsobil to, že teda Pán Ježiš prišiel, že nám odpustil naše hriechy a Otec nám hovorí, že nás prijíma za svoje deti, za svojich synov a dcery, aby sme bývali s ním na veky. Ale chce jednu vec odo mňa, od nás, od teba, odo mňa, od každého, kto hovorí, že verí v Ježiša Krista. Aby sme potom ale zostávali v tej jeho láske. Ak sme my poznali, ako veľmi nás on miluje, že nám on odpúšťa, tak potom aj my musíme odpúšťať. To robí láska. Preto Pán Ježiš hovorí, milujte sa navzájom tak, ako som vás miloval. Pán Ježiš mne, tebe, každému jednému odpúšťa naše hriechy. A on chce od nás, aby sme aj my takto isto odpúšťali jeden druhému tie naše hriechy, naše chyby, naše viny. A to, že my to dokážeme urobiť, alebo že my to máme schopnosť urobiť, je to, že my sme spoznali jeho lásku. Ten, kto neodpúšťa svojim viníkom, ten, kto neodpúšťa hriechy, tak on nepoznal lásku Božiu. Lebo tá láska, keď my sme ho prijali, to odpustenie, tú lásku do svojho srdca, tak tá láska nás vedie, tá nás uschopňuje alebo pôsobí v nás to, že my chceme odpúšťať svojim vinníkom. Lebo aj nám Boh Otec skrze Pána Ježiša Krista odpustí. Ale ak my neodpúšťame, ale ak my sa tak zatvrdzujeme, tak potom je v nás hriech. Sme nie deťmi Božími, ale sme nepriateľmi Božími. Lebo my neposlúchame Otca. Odmietli sme jeho lásku. Pohrdli sme jeho láskou. Pohrdli sme jeho odpustení. Preto Pán Ježiš učí aj také slovo hovorí, že odpúšťajte, ak máte niečo proti niekomu. Aby aj váš Otec, ktorý je v nebesiach, vám odpustil vaše poklesky. Lebo ak vy neodpustíte, ani váš Otec, ktorý je v nebesiach, vám neodpustí vašich pokleskov. A tým chce povedať Pán Ježiš, že ak ste prijali od nebeského Otca odpustenie, ak ste prijali tú jeho lásku, ktorá vám odpúšťa vaše hriechy, tak potom tá láska musí pôsobiť v nás to, že aj my potom odpúšťame. Ale ak my neodpúšťame, tak potom ani my sme ani neprijali odpustenie od nebeského Otca v skutočnosti. V skutočnosti my neveríme tomu, že nás Boh miluje. A neprijali sme tú jeho lásku. Nespoznali sme Boha a teda nie sme slobodní od hriechu a nemôžeme ani vojsť do jeho kráľovstva. Pán Ježiš je ten, ktorý nás volá k tomuto. On nám ukazuje tú svoju cestu. Pavol hovorí o tom, že táto cesta lásky je zvrchovaná cesta. V prvom liste je Korinťanom. Prvý list Korinťanom, 12. kapitole, 31. verš. Tam prečítam slovo. No snažte sa horlivo o lepšie dary milosti. A ešte vám ukážem zvrchovanú cestu. Zvrchovaná cesta, to je najvyššia cesta. To vyššia cesta ako táto není. My ľudia radšej chodíme po tých nízkych cestách, lebo tam sa nám ľahšie kráča. Sme leniví kráčať po tej zvrchovanej ceste. My radšej chodíme po tých nízkych cestách, dole,
Ale Božie slovo nám hovorí, že ty máš chodiť tou najvyššou cestou. Ty sa máš dostať na tú najvyššiu cestu. Pán Ježiš hovorí, že tam v Matúšovom evanjeliu v 7. kapitole a hovorí také slovo, že vôjdite tesnou bránou. Lebo je priestranná brána a široká cesta, ktorá vedie do zahynutia a mnohé tých, ktorí neuchádzajú. Alebo je tesná brána a úzka cesta, ktorá vedie do života a málo je tých, ktorí ju nachádzajú. Tá zvrchovaná cesta, Pavol hovorí, že ona je hore. A my sa musíme na ňu dostať. A to je ťažké. To Boh to povie, že ja túžim po láske, ale ty sám nechceš tú lásku dávať. Pretože je to pre teba, pretože pre teba je ľahšie robiť zle, ako robiť dobre. Pretože je pre teba, pre mňa, pre nás ľudí, je ľahšie ubližovať druhým, ako pomáhať druhým, ako im odpúšťať, ako im prejavovať svoju lásku, svoju dobrotu. Preto je tá cesta taká zvrchovaná, tá najvyššia, tá Božia cesta, pretože to je cesta lásky, ktorú nám ukázal Pán Ježiš. To je cesta, na ktorej, po ktorej chodí Boh a On nám odpúšťa naše hriechy. Na tejto ceste chodia tí, ktorí prijali tú lásku Božiu, ktorí prijali to odpustenie, ktorí poznali tú pravdu, ktorí poznali Boha, ktorí poznali, že Boh nás miluje, Boh ťa miluje, odpúšťa ti tvoje hriechy a prijíma ťa za svoje dieťa. A keď ty si jeho dieťaťom a prijal si tú jeho lásku, prijal si to odpustenie, tak potom máš chodiť po tej jeho ceste. A nie ísť po voľakej nižšej ceste, po voľakej spodnej, ktorá z takého ľudského pohľadu sa nám zdá taká pre nás, akože taká priateľnejšia. Ale nie pre Boha. Ak my sme Božími deťmi, ak my chceme vojsť do toho kráľovstva Božieho, my musíme kráčiť po tej Božej ceste. Po tej ceste lásky, na ktorú nás Pán Ježiš privádza. Cez to svoje slovo. On nás oslobodzuje od hriechov, keď my ideme za ním, keď my sa učíme od neho, keď my ho nasledujeme. To, čo nás oslobodzuje od hriechov, to je tá jeho láska, ktorú nám on ukazuje. A táto jeho láska nás potom privádza k Otcovi a ukazuje nám Otca. A hovorí nám, pozri sa, takýto je tvoj otec. Takýto je môj otec a takýto je aj váš otec. A môj otec a váš otec, on je láska. On miluje tak veľmi, že mňa poslal po vás. Že mám odpúšťať všetky vaše hriechy viny. A prijíma vás za svoje deti. Na mne, na tebe je, že či my chceme ísť touto cestou a či chceme na nej zotrvať. Pán Ježiš povedal, zostaňte v mojej láske. Zostaňte v mojej láske. Prečo? No lebo len vtedy môžete vôjsť do kráľovstva Božieho. Vtedy ste Božie deti. Vtedy ste tým milovaný Otcom. A prijali ste tú jeho lásku. Prijali ste to jeho odpustenie. Prijali ste ten jeho život. Skrze toho syna jeho. Skrze to jeho slovo. A keď Pavol hovorí, že ukáže vám zvrchovanú cestu, tak to je tá cesta, po ktorej chodí Boh. A tá cesta vedie do jeho kráľovstva. A keď my, hoci my sme na tomto svete a žijeme tu na tom svete, tak Pán Ježiš prišiel, aby nám ukázal túto cestu, zvrchovanú, ktorá vedie k nebeskému Otcovi. To nie je cesta človeka, to je cesta Božia. To nie je cesta, ktorou môže kráčať voľakto, kto svoju myseľ a kto svoje srdce neobrátil celé k Pánovi Ježišovi. Ak ty si uveríš Pána Ježiša Krista a chceš kráčať po tej ceste lásky, po tej zvrchovanej ceste a byť slobodný od hriechu, pretože tá láska ťa oslobodí od hriechu, tak ty musíš celé svoje srdce obrátiť Bohu. K tomu jeho slovu. A vtedy to slovo, tá pravda ťa bude oslobodzovať a ty spoznáš tú lásku Božiu a vtedy ty spoznáš Pána Ježiša Krista, spoznáš nebeského Otca
a si slobodný. Slobodný od hriechov a nie je prekážky, ktorá ti bráni vojsť do kráľovstva Božieho. Byť v prítomnosti Boha. V tej jeho láske, v tej jeho dobrote. A potom tam chce zostávať. Pretože tam je veľmi, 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 veľmi dobre. Ľudia túžia po láske, ale pritom oni sami ho nechcú dávať. Oni túžia, aby boli milovaní, ale oni sami nechcú milovať. Oni túžia potom, aby bolo, ľudia túžia potom, aby im boli odpustené ich viny, hriechy, keď bola čo zle urobia, ale pritom oni sami nechcú odpúšťať. A to je zlé. To je veľké sebectvo, to je niečo, čo Boh dáva. Keď ti Boh odpúšťa tvoje hriechy, viny, tak on potom chce, aby si aj ty toto isté robil. Ak si prijal tú jeho cestu, ak si sa dostal na tú jeho cestu, na tú cestu lásky, tak potom, keď chodíš po tej ceste lásky, pretože ti boli odpustené hriechy, tak potom aj ty musíš milovať, ako on ťa miluje. A to sa robí tak, že odpúšťaš svojim vinníkom. Robíš dobre aj svojim nepriateľom. Robíš dobre aj tým, ktorí ti ublížili, ktorí ťa zranili, odpúšťaš im. Lebo takto to urobil Boh Otec tebe. Takto to robí tebe. A on ťa prijíma za svoje dieťa, on ťa nezavrhol. On ťa neodkopne preč. Nevyhodí ťa z toho svojho domu alebo z tej svojej cesty, aby si špadol volať dole. Ale on ťa volá k sebe a hovorí, ja ti odpúšťam, aj ty odpúšťaj. Ja ťa milujem, aj ty miluj, Pán Ježiš hovorí. Ako som ja vás miloval, aj vy sa tak milujte navzájom. A vtedy poznajú všetci, že ste sa učili odo mňa. Lebo ja som vás toto naučil. Ja som vám ukázal, ako ja vás milujem. A keď vy ste sa naučili odo mňa milovať, a keď ste prijali tú moju lásku, tak potom aj vy ho budete aj dávať. Ale ak ste ho neprijali, tak nebudete ani dávať. Ale potom ani nie ste moji učeníci, nepoznáte pravdu, zostávate v hriechu a potom ale nemôžete ani byť synmi alebo deťmi Božími a nemôžete zostať v tom dome na veky. Nemôžete sa dostať nebeské moce. Pán Ježiš prišiel, aby nám toto dal, tú jeho lásku, tú svoju lásku. My sme ho teda prijali. Ak sme ho prijali, tak musíme dávať. A zostávať v nej. To je sloboda. To je život skutočný. To je tvoja sila. Len takto dokážeš obstať, len takto dokážeš odolať všetkému tomu zlu, ktoré sa tlačí na teba. Len takto môžeš poraziť ešte aj hriech, ktorý je v tvojom tele. Ešte aj hriech, ktorý je v tvojom mese, tie žiadosti, tie nervy. Ty môžeš len takto poraziť. Mať nad nimi moc. A to urobí tá láska Kristova. Že ona spôsobí to, keď si ju prijal, tak ona spôsobí v tej tvojej duši, v tom tvojom myslení, v tých tvojich citoch a v tým tvojom rozhodovaní bude takú moc mať tá láska Kristova, že to tvoje telo nebude môcť ťa ovládať. Nebude môcť ono rozhodovať o tebe. Ale ty budeš rozhodovať o tom telo. A ono sa bude musieť podriadovať o telo. To všetko vypôsobí vlastne viera v Pána Ježiša Krista, viera v jeho slovo, že ty si v tom slove, poznal si pravdu a ty si slobodný v tej chvíli od hriechu. Lebo si spoznal tú Božiu lásku, spoznal si nebeského Otca. A ten jeho duch Pána Ježiša Krista pôsobí v tebe a on ťa oslobodzuje. Prorok Izaiáš 55. kapitola, tam je takéto slovo napísané, prečítam to od 7. verša. Nech opustí bezbožný svoju cestu a nešlachetný človek svoje myšlienky a nech sa navráti k Hospodinovi a zľutuje sa nad ním a k nášmu Bohu, lebo je hojný odpustiť, lebo moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami. Ani moje cesty nie sú vašimi cestami, hovorí Hospodin. Lebo okoľko vyššie sú nebesia než zem, o toľko sú vyššie moje cesty než vaše cesty. A moje myšlienky než vaše myšlienky. Ako veľmi my potrebujeme sa dostať na tú cestu Božiu,
ktorú nám zjavil Pán Ježiš, na tú cestu lásky, po ktorej chodí náš nebeský Otec, po ktorej chodí náš Pán Ježiš, a zostávať mu. My, keď my nebudeme sa učiť od Pána Ježiša Krista, nikdy sa nedostaneme na tú cestu a nikdy na ní ani nezostaneme. Stále bude voláka prekážka medzi nami a našim Bohom, našim nebeským Otcom. A nebudeme sa môcť dostať potom do jeho blízkosti. Lebo síce budeme vedieť o ňom, budeme mať voláku múdrosť, ale sme neprijali jeho lásku. Budeme mať možno voláke vedomosti, možno voláke dary príjmeme od neho, ale nebudeme mať jeho lásku. To, čo nás dovedie k Otcovi, tak to je tá jeho láska. Lebo to je tá cesta zvrchovaná, ktorú nám Pán Ježiš ukázal a ktorou nás on vedie k nebeskému Otcovi. Keď nezostaneme v jeho láske, keď nezostaneme v jeho láske, tak potom zostávame v hriechu. A hriech má nad nami moc. A nie láska má nad nami moc. Pán Ježiš prišiel, aby nás oslobodil od moci hriechu v nás. A to, čo nás oslobodzuje, tak toto je tá jeho láska, ktorá prichádza, keď my počúvame jeho slovo. My prijímame jeho slovo a žijeme jeho slovo. Vtedy tá jeho láska pôsobí v nás. My to chceme. My sa za to modlíme, my sa za to zápasíme, my to chceme naplňať, lebo vieme, že je to dobré, my sme to okúsili, my sme to spoznali. Každý jeden, kto verí v Pána Ježiša Krista, tak by sa mal učiť od Pána Ježiša Krista. Chodiť v tejto jeho láske. Chodiť v tej zvrchovanej ceste. Mať tie myšlienky, ktoré má on. Mať rozhodovať sa tak, ako sa on rozhoduje. My sme tí, ktorí toto musíme robiť, ak chceme žiť na veky v nebeskom kráľovstve. Ak chceme žiť s nebeským mocom. Keď my toto nebudeme robiť, tak potom sa tam nikdy nedostaneme. Nebudeme sa tam môcť dostať. Kvôli našim hriechom, kvôli tomu, že sme neprijali vlastne tú lásku Božiu. Pretože sme my nežili v tej láske. Nerozdávali, nedávali tú lásku, ktorú nám on dal. Pretože on nám nedal tú lásku len preto, aby sme my ju mali, ako sami pre seba, sebecky, ale preto nám ho dal, aby sme ho mohli dávať. Aby všetci videli okolo nás, že my sme deti Božie, my sme synovia a dcery Božie. A tým sa ukazuje vlastne tá naša viera, tým, že my, keď my hovoríme, že my veríme v Pána Ježiša Krista, tak sa ukazuje naša viera tým, že my robíme, ako nám Ježiš hovorí. Že my milujeme tak, ako on nás miloval. Že my robíme dobre, tak ako on nám robí dobre. My zostávame v tej jeho dobrote, v tej jeho láske. Zostávame, chodíme po tej jeho ceste. Sme v tej jeho pravde. Máme ten jeho život. A smerujeme do kráľovstva Božieho. Smerujeme k nebeskému Otcovi. Do toho nebeského domova. Skutočného domova, ktorý nám pripravil Pán Ježiš. My tam chceme vojsť. Pretože každý jeden z nás raz sa musí postaviť pred Boha. A potom sa budeme zodpovedať za to, že či sme prijali tú jeho lásku, alebo sme ňou pohrdli. Či sme mali tú jeho lásku, zostali sme v nej, alebo sme ho odmietli. A darmo my budeme hovoriť, že my túžime po tvojej láske, Pán. Že my chceme, aby nás volal, kto miloval. On ti hovorí, veď ja ťa milujem, tak potom aj ty tak miluj. Ja ti dávam svoju lásku, tak potom aj ty ho dávaj. Poznal si moju lásku, tak ho musíš dávať. Ale ak ho nedávaš, tak si ho nikdy nepoznal. A keď si ho nepoznal, tak potom ti ho Božie slovo hovorí, aj z toho proroka Izajáša ti hovorí, nech opustí bezbožný svoju cestu. A nešlachetný človek svoje myšlienky a nech sa navráti k Hospodinovi a zľutuje sa nad ním,
a k nášmu Bohu, lebo je hojný odpustiť. Lebo moje myšlienky nie sú vašimi myšlienkami. Ani moje cesty nie sú vašimi cestami, hovorí Hospodin. Lebo o koľko vyššie sú nebesia nad zem, než zem. O toľko sú vyššie moje cesty, než vaše cesty a moje myšlienky, než vaše myšlienky. My sa musíme dostať, my musíme prijať to jeho myslenie. My musíme prijať tú jeho cestu, ten jeho život. A chceme žiť. A chceme žiť na veky. Jeho kráľovst. A chceme byť oslobodení od hriechu a od strachu. Z trestu. Od strachu zo smrti, ktorý je následkom, ktorý prichádza ako následok našich hriechov, našej vzbúry voči Bohu. Našej bezbožnosti. Otec nebeský nás volá, poďte ku mne. Ja vám odpúšťam. Volá nás skrze svojho syna Ježiša Krista. Príjmaš tu jeho lásku. Príjmaš to jeho pozvanie. On ti hovorí, poď, buď môjim dieťaťom. Stáň sa môjim dieťaťom. Len príjmi moju lásku, lebo len keď príjmeš moju lásku, len vtedy sa môžeš stať môjim dieťaťom. Hovorí tak, hovorí nebeský otec. To tá láska z nás robí Božie deti. Tá jeho láska, ktorú nám Pán Ježiš ukázal. Cez to svoje slovo, ktorá odpúšťa viníkom ich hriechy. To je tá láska Božia. A on hovorí, chceš to? Chceš to mať? Chceš mať tú lásku, ktorú ja mám? Chceš mať? Chceš byť v mojej láske? Tak ho príjmi. Príjmi ho cez moje slovo. Príjmi ho cez toho mojho syna. Ver v neho. Uč sa od neho. Počúvaj, čo on hovorí. Rob tak, ako on hovorí. Nechoď podľa toho, ako sa tebe chce. Nechoď podľa tých svojich myšlienok. Nechoď podľa toho, ako sa to chce tebe, tvojmu telu, tvojim hriechom, ako sa chce. Zopri sa proti ním. Ja som zomrel za tvoje hriechy na kríži, hovorí Pán Ježiš. Odovzdaj mi svoj život. Pribi to svoje telo na ten kríž. Tak duchovne. To znamená, ukrižuj svoje telo s jeho vášnami, žiadosťami, hovorí nám Božie slovo. To znamená, zopri sa sám sebe, hovorí Pán Ježiš. Zapri sám seba. A rozhodni sa pre mňa. A nasleduj mňa. Ja ti dám život nový. Slobodu od hriechov. Len sa rozhodni. Je to zvrchovaná cesta, nezabudnite. Je to najvyššia cesta. Na ňu sa veľmi ťažko kráča. Je to veľmi úzka cesta, ťažká cesta. A to je tá cesta lásky. Chceš byť milovaný? Chceš byť milovaná? Tak musíš zaprieť sám seba. Bez zapretia, keď sa ty nedokážeš, keď si nezaprieš sám seba, nepoznáš skutočnú lásku. Ak budeš chcieť voláku lásku, tak to bude len voláke sebecké a bude to len dočasné, bude to len chvíľku trvať. Lebo to nie je tá láska, ktorú ti dáva Boh. Nie je to tá láska, ktorú ti Pán Ježiš priniesol. Tá večná, tá, ktorá trvá na veky. Nedajme sa klamať tomuto svetu. Nedajme sa klamať. Sami seba neklame, tak poviem ešte aj. Nedajme sa klamať svojmu telu, ktoré ti nahovára, že takto vyzerá láska, takto je láska, toto je láska, toto je láska. Pán Ježiš ti ukazuje, čo je láska. Pretože Boh je láska. Ak chceš poznať lásku, tak musíš poznať Pána Ježiša Krista a On ti ukáže, aká je v skutočnosti láska. Že Boh je láska. Túto lásku potom, keď ty okúsiš, keď ju spoznáš, tak potom budeš si ním zostávať. Lebo sa ti zalúbi. Lebo ty okúsiš, že čo je v skutočnosti dobré. A budeš si dnes zostávať. Alebo teda pohrdneš ňou, nebudeš ju chcieť mať, ale potom budeš zostávať v hriechu, budeš zostávať v strachu, budeš zostávať v trápení a potom ti to prinesie vlastne aj tvoj smrť. Že nebudeš môcť vstúpiť do Božieho kráľovstva, ale budeš von vyvrhnutý. Pretože si odmietol lásku Boha. My potrebujeme zostávať v tej láske. V tej zvrchovanej.
veľmi radi ľudia, my veľmi radi hovoríme o láske, túžime po láske, ale nezostávame v láske. My sa veľmi ľahko necháme obalamutiť, oklamať, odtiahnuť od tej lásky. Ľuďmi, svetom, svojimi vlastným, tými žiadosťami telesnými. Preto Pán Ježiš hovorí, zostaňte v mojej láske. A keď budete ostriať moje prikázania, zostanete v mojej láske. To je tá zvrchovaná cesta. To je tá cesta slobody. To je tá cesta skutočného života. Večného života. Nie v strachu, čo bude so mnou. Nie v strachu, či sa vlády dostanem, alebo nie. Či sa dostanem k Bohu, alebo nie. Ty budeš vedieť, že sa tam dostaneš. Ty budeš to mať istotu vo svojom srdci, lebo tá láska ti bude hovoriť. Lebo Otec ti bude hovoriť. Lebo ten Duch Synov ti bude hovoriť, že si v láske. Že Otec ťa miluje. A že On si ťa zoberie k sebe domov. A že ty sa tam dostaneš. To je ten život. To je tá sloboda, to je tá radosť, ktorú nám priniesol Pán Ježiš. Nikto ti toto nedá. Iný, len Ježiš. Keď ty príjmeš tú lásku, dávajme si pozor, aby sme sa nedali stiahnuť z tej vrchovanej cesty. Tam Pavol v tom liste Korintianov v 13. kapitole od 1. verša to budem čítať, on tam hovorí takéto slova. Keby som hovoril ľudskými jazykmi, aj anielskými, a keby som nemal lásky, bol by som cvedžiaci kovom alebo zvučiacim zvonom. A keby som mal proroctvo a vedel všetky tajomstvá a mal každú vedomosť, a keby som mal akúkoľvek vieru, takže by som vrchy prenášal a lásku keby som nemal, nič nie som. A keby som vynaložil na dobročinnosť všetko svoje imenie, a keby som vydal svoje telo, aby som bol upálený, a lásky keby som nemal, nič mi to neprospieva. Tým chce Pavol povedať, že my síce túžime po láske, chceme, aby sme boli milovaní Bohom alebo aj ľuďmi, aby nás milovali voľakto, aby nás miloval moja žena, aby ma milovala, moja žena túži, aby som ja miloval, rodičia túžia, aby ich milovali deti a deti túžia, aby ich milovali rodičia. A vždycky to je o tom, že my chceme, aby nás ten druhý miloval, ale my sami, my nechceme tú lásku dať. My nechceme milovať. My chceme, aby oni nás milovali, ale my to nechceme. My to nechceme dávať. To je ego, to je sebectvo, to je žiadosť tela. Toto Ježiš neučí. Toto není láska skutočnosti. Tu v tomto slove je napísané, že my túžime viacej po tých, keď to začnem od začiatku, od toho prvého verša, po jazykoch, po akých daroch Ducha Svätého túžime, ale pritom viac túžime po tých daroch, ako po tej láske. My túžime viacej, veľakrát sa necháme otrhnúť od lásky týmito darmi napríklad. Alebo viacej túžime po proroctve, viacej túžime po poznať tajomstvá voláke, viacej túžime mať vedomosti, veľa vedieť. Potom to nám pokračuje, radšej túžime mať vieru, že by sme aj vrchy prenášali. Takú vieru túžime mať. Potom tam je napísané, že túžime, aby nás, ako keby robiť dobre, ale to nie, ale to preto, aby nás ľudia oslavovali. A tak ďalej. A zabúdame vlastne, že tá láska toto musí všetko robiť nás. My musíme zostávať v tej láske. Ak nemáme lásku, tak toto všetko je ti na nič. Nedaj sa oklamať, nedaj sa stiahnuť túžbou po proroctvách, alebo po vedomostiach, alebo po voľakej dobročinnosti, alebo po voľakých dároch jazykov, alebo po čomkoľvek. A zabúdaš, že to najväčšie, najdôležitejšie je, aby si mal lásku. Bez tej lásky možno toto všetko bude fungovať, ale bude ti to na nič. Nebude ti to na nič užitočné. Nebudeš mať z toho život, nebudeš mať kráľovstvo Božie. Nebudeš synom a dcérou Božou. Lebo
Lebo hoci budeš mať možno tieto dary, všetko toto budeš mať, aj vieru budeš mať, aj vedomosti budeš mať, aj jazyky budeš mať, aj proroctvá budeš mať, aj dobre budeš robiť, ale pritom budeš hrešiť. Pritom budeš zostávať v hriechu, pritom budeš zároveň na jednej strane budeš toto robiť a na druhej strane budeš nenávidieť ľudí, voľa ktorých svojich nepriateľov budeš nenávidieť. To preto, že nemáš tú lásku Kristovu. Nie si na tej zvrchovanej ceste. Nepoznal si tú lásku Otcovu, ktorá miluje. Miluje aj svojich nepriateľov. Chodíš v tej láske, je to najväčšie, čo my môžeme mať. Maj aj dar jazykov, maj aj proroctvo, aj vedomosti maj, aj dobre rob, aj no všetko to ostatné, čo je tam. Ale to všetko na tej ceste lásky musíš mať. Nemôžeš mať toto, alebo nemôžeš robiť toto a myslieť si, že sa dostaneš do nebeského kráľovstva. Že sa dostaneš nebeskému Otcovi. To nie je tá cesta, ktorú ti Pán Ježiš ukazuje. To nie je to tá cesta, po ktorej chodí Boh. Lebo On chodí po ceste lásky. A na tejto láske zostávaj a potom tam rob dobre, na tej ceste lásky. Láska nech ťa vedie robiť dobre ľuďom. Aj svojim nepriateľom. Nie len z tých, ktorí máš ty voláky osoch, ale aj z tých, ale aj tým rob dobre, ktorí ti žiadny nič dobre nedajú. Tým rob dobre. Maj proroctvá, maj vedomosti, ale všetko, vo všetkom nech ťa láska vedie. To je to najdôležitejšie, čo musíš mať. Lebo len vtedy budeš slobodný od hriechu. Vtedy budeš syn, ktorý zostáva v dome na veky. Keď budeš v tej láske. Toto ti Ježiš priniesol. A toto aj v tejto dobe, v ktorej my sme teraz, v ktorej žijeme v tejto dobe, to ti dá takú múdrosť, aby sa neotiahol, aby sa nedal oklamať, aby sa nenahal zviesť z tej cesty. Aby si nezablúdil. Lebo v tom liste Jánovom, prvom liste Jánovom, tam ten apoštol Ján hovorí, prečítam vám 2. kapitoli, prvý list Jánov, od 9. verša. Ten, kto hovorí, že je vo svetle a nenávidí svojho brata, je vo tme až doteraz. Kto miluje svojho brata, zostáva vo svetle a nie v ňom pohoršenia. Ale ten, kto nenávidí svojho brata, je vo tme, chodí vo tme, nevie, kam ide, lebo tma oslepila jeho oči. Keď my milujeme, sme vo svetle, sme v pravde. Poznáme pravdu, pravda nás oslobodzuje od zlého. Ale ako náhle my nemilujeme, nechodíme v tej láske, tak sa dostávame do tmy a blúdime. Strácame sa, vzdialujeme sa od Boha. Lebo hrešíme. Lebo láska je tá, ktorá robí dobre všetkým. Aj nepriateľom. Ako náhle my nerobíme dobre, tak už nie sme v láske a nie sme spojení s Bohom, ale sme v otme, sme v hriechu, sme v smrti, potom prichádza strach z trestu, potom prichádza aj trest. Bože slovo nám hovorí, zostaňte v mojej láske. Zostaňte v mojej láske, zostaňte vo svete, zostaňte v pravde. Pravda vás oslobodí, ona vás ochráni. Zostaň v tej láske, Bože. A nezablúdiš. Ani v tejto dobe, keď je tak veľa informácií prichádza. Jedni hovoria tak, druhí hovoria zasa ináč. Ty sa máš rozhodovať, ty si máš vyberať. Že teda komu mám teraz veriť? Ver Pánovi Ježišovi. Kto má pravdu? Kto je pravda? A Ježiš hovorí, ja som cesta, pravda i život. Aká je to cesta? Aká je to pravda? Aký je to život? No tá cesta pravdy, to je tá cesta tá jeho lásky. To on nám ukazuje. To jeho slovo nám to ukazuje. On nás vyslobodzuje od blúdu, od hriechu. Od hriech je, že sa vzdialujeme od Boha, že zablúdime od Boha. Ale keď budeš v tej láske chodiť, v tej láske Pána Ježiša Krista, nikdy nemôžeš zablúdiť.
Nikto ťa nemôže oklamať, nikto ťa nemôže podviesť, nikto ťa nemôže stiahnuť do voľakej tmy alebo do voľačoho zlého, lebo ty sa nedáš. Lebo ty máš toto vo svojej mysli, vo svojej hlave, vo svojom srdci. Ja chcem kráčať len touto cestou. Touto cestou lásky, touto cestou Pána Ježiša Krista. On mi to takto ukazuje. On ma to tak naučil. Ak ťa to naučil. Nechaj sa naučiť od Pána Ježiša Krista. A vec jedno, aj napriek tomu, že takáto doba, aká je, tak on ťa bude naplňať radosťou a pokojom. On ťa bude naplňať tou takou istotou, že ty kráčaš dobre. Že ty kráčaš k nemu domov. Že ty kráčaš k nebeskému Otcovi. A tvoje srdce bude naplňované láskou a pokojom. A budeš slobodný od hriechu. Ak toto nemáš, ak nechodíš v tej láske, tak hovorí Pán Ježiš, obráť sa ku mne, ja ťa milujem. Ja ti odpúšťam všetky tvoje hriechy, len sa obráť ku mne. Daj sa mi zachrániť. Ver v moju lásku, príjmi moju lásku. Ja ti odpúšťam všetky tvoje hriechy. Ale aj ty odpúšťaj všetkým svojim vinníkom. Lebo vtedy si prijal moje odpustenie. Vtedy si prijal moju lásku. Keď ty ho budeš dávať. Ako ľahko to vieme zistiť, že či sme prijali lásku Pána Ježiša Krista, či sme prijali tú lásku Otcovu, alebo nie. No stačí, keď ti volá, kto volá, čo ublíži, keď ti volá, čo volá, kto povie zle, keď ti volá, čo volá, kto ináč urobí, ako sa to tebe páči. A hneď zistíš, že či máš lásku, že či si prijal lásku od Otca, od Pána Ježiša Krista, alebo nie. A to tak spoznáš, že mu hneď odpúšťaš. Že mu žehnáš. Že mu praješ dobre. A vtedy vieš, že máš tú lásku Otcovu v sebe. Ak to nerobíš, no tak si neprijal lásku Kristovu. Tak si nespoznal lásku Otcovu. Ešte stále si mimo tej jeho cesty. Chodíš po lakých svojich cestách, a nie po tých Božích. A tvoja viera je chcem povedať, malá, tak ako Pán Ježiš povedal, alebo žiadna, alebo mŕtva, tak ako hovorí Božie slovo, ako hovorí Jakob, v liste Jakobom. Lebo je viera bez skutkov je mŕtva. Ak ty hovoríš, že veríš, tak potom choď tej láske a rob teda, rozdávaj lásku, ak si prijal lásku. Ak ju nemáš, ak ju nedávaš, ak máš problém s odpúšťaním, ak máš problém robením dobrého aj nepriateľom, choď do slova Pána Ježiša Krista. Začni sa učiť od Pána Ježiša Krista. Začni čítať jeho slovo. Začni si vrývať to jeho slovo do srdca. Spoznávaj, aká je veľká jeho láska. A ver v to, že on ťa miluje a že ti odpúšťa tvoje hriechy. Ver tomu. A potom to dávaj. A modli sa za to. A pros o to, aby si mal tú jeho lásku, aby si zostal v tej láske, aby ti pomohol v tom. Aby ťa naučil všetkému. Aby ťa on vyučil. Aby to jeho slovo v tvojom srdci prebývalo. Bohato. Aby si chodil po tej ceste lásky. A bol blahoslavený. A bol šťastný. Už tu na zemi. A potom na veky v tom kráľovstve. Nášho nebeského Otca. Amen. Budem sa modliť. Nebeský Oče, ďakujeme ti za tvoju lásku, že si nám zjavil Pánu Ježišovi. Prosíme ťa aj teraz, v týchto časoch, v ktorých žijeme, kde je také toľko veľa bludu a klamstva a s vodou na zlé, do hriechu. Daj nám milosť, aby sme v tomto obstáli. Aby sme zostali na tej tvojej ceste. Aby sme zostali v tej tvojej pravde, v tom tvojom slove, v tej tvojej láske. Aby sme sa nedali odtrhnúť ani napravo, ani naľavo. Ale aby sme chodili v tvojej láske. Aby sme milovali tak, ako ty nás miluješ. Ďakujeme ti, že nás miluješ. Ďakujeme ti za tvoju lásku, že nám ju dávaš každý deň. Poznávaš viac a viac. Ďakujeme ti za tvoje slovo, že my môžeme čítať tvoje slovo. Že my môžeme rozmýšľať na tvojom slove. Že my môžeme zachovávať tvoje slovo. Žiť tvoje slovo, že môžeme. Že my môžeme byť v tej tvojej láske. Každý deň. A cítiť ju a vnímať ju. A zostávať v nej. A rozdávať ju a dávať ju všade. A keď je to dobré. Keď je to dobré, keď my môžeme príjmať tvoju lásku a dávať.
a dávať ju aj nepriateľom. Aké je to dobré, aká je to radosť, aká je to víťazstvo, aká je to sila, aký je to život. Aký je to život chodiť tej tvojej láske a rozdávať ju všetkým. A prináša ten tvoj život aj tým, ktorí ho nemajú. A ktorí sú v tej temnote, ktorí sú v tom blúde. A dávať im poznávať pravdu, že ich miluješ, že im odpúšťaš a že ich voláš v sebe. Tak ťa prosíme o toto, aby si nám v tom pomohol ešte viac. Aby si nás chránil a zachoval až do konca v tej tvojej láske. Amen. Pekný večer vám prajem, ešte buďte požehnaní všetci mene Pána Ježiša Krista. Zostaňte v láske Pána Ježiša Krista. Spoznajte ho ešte viacej. Nedajte sa odtiahnuť nikým a ničím. Tá láska to je tvoja sloboda. Tá láska to je tvoja cesta do Božieho kráľovstva. Choď po nej, aby si žil na veky. S nebeským mocom, s Pánom Ježišom. Tam, kde sú oni, aby si bol aj tým. Pekný večer vám prajem, ešte buďte požehnaní všetci. Majte sa pekne, ahojte. Pokoj vám všetkým prajem.